Vítajte na ulici 17. novembra v Prešove, kde mám pre vás prichystaný tento rodinný dom. Sme v radovej zástavbe, tak si ho poďte pozrieť. Domu prislúcha záhranný domček, ktorý sa nachádza hneď za mnou. Sú k tomu dve parkovacie miesta a dom prešiel kompletnou rekonštrukciou. Ako chcete vidieť osobne, tak mi neváhajte zavolať alebo napísať a rád vám ho ukážeme. Majte sa pekne.